Náš najlepší marketing sú práve naše podujatia, naše konferencie, kde ak to dobre beží, tak tí ľudia, ktorí to zažili, tak sa im to páčilo a potom veľakrát oni prídu, keď majú svoju konferenciu alebo to odporúčajú nejakým svojim kolegom. Taká nejaká naša mantra, že tá jednoduchosť je úplne kľúčová, najmä na konferenciách, kde ľudia nemajú časť a chuť sa učiť niečo nové.